svojho vrahovi sa pátra. To je spravodlivé. Pátranie vediem ja, no tak... Vy vedíte pátranie? Tak pardon, pán sudca, mohol by som vám pri zajtrajšom vyšetrovaní povedať, že dnes v noci som bol spolu s vami. No dobre, ale dnes v noci ste boli... Dnes v noci ste boli sám, teda. Ale ja potrebujem na to svedka, že som bol sám. Á, áno. Vražda totiž to je veľmi vážna vec. To je To vážne. taká Ofélia, to úplná sirota. A čo Oféliu mi ani nespomínajte. Prečo? Tá sa zas ráno utopila. Zas? No. Málo kto vie plávať v štáte Dánskom. Kde sa jej to stalo? V potoku pod hradom. A vy ste boli pri tom? No dovolte. Samozrejme. Nikdy nezabudnem na ten pohľad. 3-krát som ju musel ponoriť. No. A furt spievala do re mi fa sol la si do. Ja som počul z tej pesničky len do re mi. Potom ma Hamlet poslal po cigarety. Sem naproti do trafiky. Počo vás poslal? Po cigarety. Aké cigarety? Veď cigarety vtedy ešte nevymysleli, tak vy nekaste tu na historickú scénku. Čo tu na mňa vykrikujete? Idem domov. No nehnevajte sa, vy mne idete niečo hovoriť o Hamletovi, veď ja som predsa v Hamletovi účinkoval. No samozrejme, veď som vám hovoril, že som bol zamestnaný v budove s takými stĺpami a na tom jednom stĺpe bola tabuľka a na tej tabuľke bolo napísané SND. To je Slovenské národné divadlo. Ja som v Slovenskom národnom divadle hral večer čo večer v Hamletovi tých 4 kapitánov, ktorí vynášajú mŕtvého Hamleta von. Vy sám 4, čo? Áno, ja sám, taký som ja jarec, sám. Tak mi to predvedte, ako ste to No, to bolo celkom jednoduché. Truhlu, ako ste niesli Takto tú som truhlu, niesol tú truhlu, takto, začal som na tomto konci, potom som sa nenápadne prehral sem, odhúpol som sa sem a skončil som tu. Ja som to celé založil na nedokonalosti ľudského oka, viete? Ľudia sa takto dívali a keď sa dívali, už som bol preč. Už som bol preč mimo budovy. Takže vy ste tú truhlu odniesli až do šatne, tam ste ju zložili? Nie do šatne, ja som ju takto tú truhlu opatrne odniesol až k ním domov na Zelenú ulicu. Hamletovcov, hej? Áno, k Hamletovcom. Viete, ako mi vynadala Hamletová? Pani Hamletová. Pani Hamletová, Hamletka, strašne mi vynadala. Hovorí mi, čo mi to sem stále nosíte, veď už to mám plnú pivnicu. No tak počúvajte, tak vy ste odborník, to je tak, iná. no. To je iné, to vy ste Vidíte, odborník. mali by ste ma odprosiť. Ja som sa poznám vás dotkol. každú truhlohru, každú tragikomédiu, aj komédiu, aj tragédiu Tak poznám. napríklad poznáte ten kus? Samozrejme, že poznám, že sa pýtate. ten bol výborný, čo? No, výborný. Ježišmarja, ten bol výborný. A tá, čo ako ona tam- tam príde, viete, No. ako ona tam príde a on ju tam nečaká, to bolo ohromné. A potom, ako sa ona tak zrazu otočila a pozerala sa na dvere. Na aké dvere? Čo? Tam dvere neboli, tam boli schody. No tak nad tými schodami boli tie dvere. A nad tými schodami bolo okno, veď tam sa odohrala tá tragická scéna, predsa, ako ona tam tak stojí, má také rozdriapané šaty a je teraz v takom nervovom šoku a zrazu vybehne po tých schodoch, otvorí to okno a hovorí, prší. A potom od toho okna samozrejme sa pozrie zase na tie dvere. Ale čo dárate hlúposti, veď sami ste povedali, že tam žiadne dvere neboli. A čo neboli, a kade potom odišla, čo neboli. Práve v tom bola tá tragédia. Čo? No ona nemala východiska. Kade, ona by bola dávno odišla. Máte pravdu, Nemala máte dvere. pravdu. Ježišmária, tá ženská to hrala. To bol herecký bol koncert. výkon. Taká malá, tučná baba to bola vynikajúca. Táto hra, alebo to miesto, ako si dohovárať, že je príliš mäkká. Áno. Pamätáte sa, ako tam ona chodila po tom javisku a hovorí, Ježišmária, som príliš mäkká. Som príliš mäkká. A nebolo na nej Ježišmária. absolútne nič A vidno. to je to najdôležitejšie v hereckom umení, že nesmie byť na vás nič vidno. Vôbec nič. Aj keď ju zabili, vôbec nič na nej nebolo vidno. Ona ešte 3 minúty chodila so sekerou v chrbte. Tak... Ja, to bola sekera! Sekera, no to Ja s takýmto tak. boriskom, s takýmto... A viete, aj šepkári musel dať podnožku, aby spadla. A potom prišiel tam ten, čo sa prišiel pomstiť. Áno. Zaklopal, otvoril, hovorí, dobrý deň, prišiel som sa pomstiť, zabili ste mi tu na sestru. A oni mi hovorí, no tak si sadnite, najedzte sa, potom sa pomstíte, veď máme čas do 11. ráno, tak čo? A to bolo tiež...